Nachádzame sa v továrni Boeing v meste Renton, v hale, v ktorej sa vyrábajú všetky Boeingy 737 všetkých verzií od 600 až po 800. Rozhodne je to linka, ktorá na svete nemá obdobu. Proces, ktorý tu môžeme vidieť, je veľmi koordinovaný, presne naplánovaný. Letadlo stráví přibližně den na každé výrobní pozici. Projde několika pozicemi, než dojde k jeho kompletaci. V tejto hale boli vyrobené aj všetky lietadlá Sky Europe Airlines, Boeingy 737-700 novej generácie. Výrobný proces jedného lietadla trvá přibližně 10 až 11 dní. V minulosti, dříve než jsme letadla začali montovat na pohyblivé lince, trval proces kompletace 22 dní. Trochu jsme to tedy vylepšili, používáním pohyblivé dráhy a efektivnějšími pracovními postupy. To, co zde vidíte, je pracovní souprava. Každý mechanik si ji vyzvedne. Vše, co potřebuje ke své práci, najde právě v tomto boxu. To mohou být různé nástroje a součástky. Všechno je pro mechanika už na začátku jeho směny připraveno. This is the final position in the moving line. Zde se nacházíme na finální pozici montování letadel. Technici tu dokončují křídla, pokládají koberce, umístují sedadla a tak podobně. V této části výrobní haly je letadlo už téměř úplně hotovo. Potom lietadlo odchádza do hangáru, kde sa strieka do firemných farieb na svoj zálet, testovací let a potom samotné prebratie posádkou. Za nami vidíte 15. Boeing 737-700 novej generácie spoločnosti Sky Europe Airlines. Sme pripravení na odlet. Náš delivery let bude trvať niekoľko hodín. Poletíme cez Island, následne na Severnú Európu. Takže nech sa páči nastúpiť. Sme to prirovnali, to je ako keď si niekto kúpi nové auto. Vlastne prídeme do niečoho, čo je úplne nové. Je to zvláštne, je to o ničom inom, pretože aj tá atmosféra na palube je uvoľnenejšia. Letíme v podstate sami, len posádka a technici. A je to dlhý let. Normálne, keď letávame lety, tak letávame maximálne 2-3 hodiny. Tento let trvá asi 11 hodín dokopy. V konfigurácii Sky Europe máme 149 miest pre cestujúcich. Posádku tvoria v podstate dvaja piloti, vľavo sedí kapitán, vpravo druhý pilot a štandardne letávajú 3 stevardky, môžu letieť v podstate maximálne 4. Letíme vo výške 11 900 metrov, to už je v podstate stratosféra a práve sme dosiahli mesto Cranbrook. Máme zapnutého autopilota a on nám automaticky vlastne pokračuje po trati a zatáča ďalej. Preleteli sme hranicu medzi Spojenými štátmi a Kanadou a poletíme zhruba ďalších 6 až 7 hodín na Keflavik. Tam urobíme medvedzi pristátie, doplníme palivo a budeme pokračovať ďalej. Já se jmenuji Ondřej Valenta, lítám u Sky Europe Airlines jako druhý pilot na Boeingu 737. Tohle v pořadí, kterým teď letíme, to je 15. ve flotile. 15. verze 700 nové generace. Prevádzkovanie flotily jedného typu lietadla sa pomaly stáva trendom v moderných leteckých spoločnostiach. Pomáha udržovať nízke náklady a zároveň vysokú efektivitu. Najmladší prírastok do flotily Sky Europe Airlines, ktorá patrí medzi najmladšie flotily komerčných lietadiel na svete, poputuje tentokrát do Prahy.